Krásny deň, milé dámy a milí páni. Srdečne vás vítam pri tomto mini videjku, ktoré je venované semináru Objav svoje poslanie, ktoré budem onedlho pre vás organizovať. Na úvod by som vás chcela pozvať, pretože toto bude naozaj veľmi výnimočný tvorivý proces, ktorý bude úplne iný, ako keby ste si u mňa objednali výklad témy životného poslania. A to preto, že vlastne len vy sami môžete vedieť, aké to poslanie pre vás je. Ja vám môžem predstaviť vaše 4 najväčšie dary. Môžem vám ich poprepájať, môžem vám priblížiť tú tému životného poslania, ale až v tvorivom procese vašom vlastnom, pomocou tvorivých techník, ktoré na seminári používame, môžete objaviť, čo to vlastne pre vás znamená. A ja som si pripravila takú kratučkú prezentáciu, aby som vám bližšie predstavila, čo sa na seminári deje, ako to prebieha, čo tam budeme robiť, čo sa dozviete. A teda seminár sa uskutoční už vo februári od 7.2. do 9.2. Sú to vlastne celé 3 dni, ktoré nebudú o tom, že ja vám budem 3 dní rozprávať teóriu, ale budete veľa pracovať s tvorivými technikami, kde vlastne budete postupne objavovať 4 vaše najväčšie dary a vďaka porozumeniu tým 4 najväčším darom, tak vlastne budete chápať, ako môžete to vaše poslanie naozaj naplňať a žiť. Prečo sa to vlastne viete dozvedieť na tomto seminári? Ja vám predstavím tie vaše 4 najväčšie dary, ktoré sú tým zdrojom tej témy životného poslania, ale už potom pomocou tvorivých techník, ako je písanie divokej mysle alebo naozaj tvorivé, veľmi spontánne kreslenie, budete kresliť, čo to pre vás samotné znamená a plus zdieľať v skupinkách, v takých tzv. Kmeňoch po 3 alebo 4 z vás, ktorý bude nemenný, ktorý budete mať celý čas rovnaký, aby ste si mohli dôverovať, aby ste mohli spolu tvoriť. Ten kmeň vytváram samozrejme podľa vašich map, aby to čo najlepšie sadlo. A budete vlastne spolu na tomto procese objavovania vašej témy životného poslania pracovať. Samozrejme, ja som tam celý čas, tá Human Design asistencia a podpora, ktorá vám bude dávať do tohoto teóriu. Prečo nás planety ovplyvňujú a prečo práve 4, ktoré tvoria tú tému nášho životného poslania? Tak je to preto, že vlastne každá planéta tvorí malilinké častičky, ktoré sa volajú neutrína a tie sú zdrojom informácií a vlastne v okamihu nášho narodenia naše telo vlastne pretnú určité neutríny a najviac, keďže sme v slnečnej sústave a na Zemi, tak 2 planéty, ktoré nás najviac ovplyvňa, je práve Slnko a Zem. A práve s aktiváciami týchto planét, Slnka a Zeme, my budeme pracovať. A práve tieto energie nás najviac ovplyvňujú. A nechcem sa tu zaoberať s touto teóriou, tu si môžete v kľude prečítať, keď budete si pozerať toto videjko, nechcem, aby bolo moc dlhé, aby vás zaťažovalo. Tak vlastne tie najväčšie dary sú práve 4 a to sú aktivácie v Slnku a v Zemi v okamihu nášho narodenia a 88 dní pred našim narodením. A slniečko predstavuje tú našu túžbu, kde chceme zažiariť a kde máme kvalitu zažiariť. Čiže nielen túžbu, ale i dar, kde my sme schopní zažiariť. A Zem má energiu uzemňovať, čo neznamená, že nás to nejako ubíja, ale dostáva to do rovnováhy, aby sme vlastne vyvážili tie naše 2 dary do veľmi krásnej rovnováhy. Prečo sa vlastne téma životného poslania volá inkarnačný kríž? Tak je to preto, že vlastne tie naše najväčšie 4 dary vytvárajú na mandálke Human Designu, na tej mape, ktorú možno poznáte, vytvárajú takýto kríž vlastne. A je to určitý náš zmysel života. Nie je to totožné s našou profesiou. Vôbec to nemusí byť naša profesia, kde môžeme my
mať to naše poslanie a náplňať to naše poslanie. Mne sa už neraz stalo, že som mala na výklade dámu, ktorá napríklad bola, ja neviem, vymyslím si, tak ako má Coco Chanel, o ktorým budeme rozprávať, inkarnačný kríž nákazy, hej, ktorým ako keby nakazí to svojou energiou tých druhých ľudí a pritom bola masérka. Hej. Ale popri tom, ako masírovala, tak zdieľala niečo, čo tých ľudí nadchlo, zaujalo a na nejakej rovine posúvalo. Hej. Čiže poďme spolu na to sa pozrieť, aby ste nemuseli byť takéto vyžmykané, ako dáme na obrázku, ale aby ste mohli naozaj žiariť ako jedna z najinšpiratívnejších žien, ako bola napríklad Coco Chanel. A pritom nemá tú mapu nejak extra ľahkú, hej, keď sa na ňu tak z pohľadu human designu pozriem. Ale zrejme išla na to veľmi správne, žila ten svoj dizajn, pretože to, čo vlastne boli tie 4 najväčšie dary, si myslím, že žila a ja vám ich teraz predstavím. Tu sú vlastne tie 4 aktivácie zvýraznené. Najväčší dar je brána 29 a to je brána, ktorá sa nachádza v sakrálnom centre, v tom druhom štvorci od spodu. A je to veľká sila hovoriť áno, urobiť silné záväzky. Čiže Coco Chanel vedela urobiť silný záväzok. Keďže som povedala, že toto je tá energia, v ktorej žiarime, tak uzemňuje to ten dar pod tým a to je brána 30. Čiže kedy mala Coco Chanel urobiť ten silný záväzok? Vtedy, keď tam mala tú túžbu. To je v pravom trojuholníčku brána 30, brána túžby. Čiže len vtedy má urobiť táto žena silný záväzok, keď tam má tú svoju túžbu, keď tam naozaj má tú svoju vášeň, pretože brána 30 sa nachádza v pravom trojuholníčku v centre solarplexu, ktoré je centrum našich túžob, vášni. Hej? Čiže ak má niekde tú svoju vášeň, a nasleduje svoju životnú silu, môže urobiť silný záväzok. A na strane toho dizajnu, ona ten záväzok môže urobiť kedykoľvek, ale keď ho urobí z tej vášni, tak jej to prináša spokojnosť. Hej. A nie len to. Na strane dizajnu má ďalšie 2 veľké dary. Brána 8 sa nachádza v centre krk. Krk je miesto nášho prejavu, kde sa naše slova menia v činy. A vlastne brána 8 je brána prínosu. Byť prínosná pre druhých, tým, že sa seba vyjadruje. A zase opäť to uzemňuje brána 14. A brána 14 sa nachádza v sakrálnom centre, v tom druhom štvorci od spodu, centre životnej sily. A brána 14 je brána silových schopností a vlastníctva vo veľkej miere a hovorí, že pokiaľ robí to, čo miluje, kde má tú svoju životnú silu, tak je veľmi tvorivá a keďže je to tam aj to bohatstvo, hej, tak jej to zabezpečí aj zdroje, že bude mať dostatok zdrojov. Takže keď sa tieto 4 energie pospájajú, tak dávajú dohromady tú tému životného poslania. Tento inkarnačný kríž si viete určite vygoogliť kdekoľvek na počítači. Je to taká základná charakteristika toho prepojenia týchto 4 darov. Ale my budeme pracovať s väčšou hĺbkou. My budeme pracovať nielen s tou bránou 29, 38 a 14, pokiaľ ich máte aktivované, ale aj s tou linkou, s tým upresnením, čo to konkrétne znamená pre vás. Budeme ich veľmi v tvorivom procese navzájom prepájať, postupne 2 a 2 a nakoniec všetky 4, aby vám to dalo vlastne pre vás tú informáciu, čo vám vlastne ten váš inkarnačný kríž chce povedať. Aké je to vaše konkrétne poslanie. Čiže je jasné, že Coco Chanel, keď má niekde nadšenie a niečo mu povie áno, tak vlastne dokáže byť veľmi tvorivá v tom procese, dokáže byť veľmi prínosná pre druhých a ak ale áno, nebude hovoriť v tej sakrálnej reakcii tým veciam, kde má tú túžbu, tak má tendenciu vyhorieť. Hej? Čiže každý z nás máme veľké množstvo, veľký potenciál, ale nie každý z nás ho naplní. A ja vás veľmi pekne a srdečne pozývam do tohto tvorivého procesu so mnou, aby ste mohli tú vašu ohromnú energiu, ktorú máte a ktorú dávate, aby ste ju dávali tam, aby vám to prinášalo to naplnenie, aby ste naozaj žili to vaše poslanie.
Coco Chanel bola veľmi inšpiratívna žena, prínosná, chápete určite, že bola prínosná, už len tým, že vymyslela malé čierne šatočky, tak je pre nás veľmi prínosná, pretože sú super. A vlastne mne sa páčia jej citáty. Teraz sa zamerám na ten posledný. Aby mohla byť nenahraditeľná, tak musíme byť, aby si mohla byť nenahraditeľná, musíš byť jedinečná. No vlastne, aby mohla byť nenahraditeľná, chcela a bola jedinečná. A každý z nás sa podľa Human Designu rodíme jedinečný. Práve o tomto Human Design je to ten systém o tej diverzifikácii, aby sme každý boli svoj jedinečný, dokázali sa vymaniť z toho homogenizovaného sveta. A keď budeme jedinečné, tak budeme určite spokojné, úspešné, v pohode. Tuto vám chcem, tu mám starý dátum, ten správny dátum nie je 26.1. až 28.1.2024, ale 7.2. až 9.2. A ja to tu hneď a zaraz opravujem, aby nás to nemýlilo. Takže 7.2. až 9.2. v roku 2025 sme práve na jeho začiatku. Tuto vidíte pár záberov z niektorého z ročníkov, pretože vždy otváram tento seminár na začiatku roka, nie úplne na samotnom začiatku roka, pretože ak Human Design poznáte, tak viete, že energeticky podľa Human Designu začína nový rok až okolo 20., 21., 22. januára, a to je vtedy, keď vlastne vstupuje slniečko do brány 41, ktorá je brána začiatkov, vnímaná aj s takým tým prvým kodonom DNAčkovým, čiže naozaj je to ten začiatok toho nového cyklu. A preto je to aj správny čas na to robenie nových predsavzatí, a ja veľmi rada sa s vami aj zabavím na tomto našom stretnutí, nielen, že si zatancujeme, ale vytvoríme si aj vision board, takú tú našu každý sám svoju nástenku vízií pre tento kalendárny rok. Čiže bude to kombinácia nových aj zaujímavých informácií pre vás z Human Designu, veľmi tvorivý proces, zábavný, príjemný, trojdňový, kde spojíme tú našu myseľ a to naše telo. A ja vás veľmi srdečne pozývam a budem sa na vás tešiť. Majte sa krásne a teším sa na vás na seminári.